Musím ti říct nějaký věci první, že necítím se úplně ok. Hudbu vidím jako barvy, ale v poslední době jsou fakt hrozně dark. Byla jsem vždy tu, keď nebol si tu. Spravil si chybu, dnes horíš pre mňou. Pal by som za teba, no ty sama si ma zabila. Prvýkrát som ľúbil fakt, čo si si využila. Prvýkrát som veril, že niekoho to je vina. Už radšej neverím nikdy a nikomu. Ušiel som z komory, našiel som Sodomu. Poslední sa umírajú nádeje. Vlastne.